Dobrý deň, vítam vás všetkých na našom ďalšom paneli. Témou tohto panelu je, ako zlepšiť financovanie spolupráce medzi akademickou sférou a priemyslom. Ospravím sa v prvom rade za mierne meškanie z technických problémov, ale teraz už konečne teraz začíname a veľmi sa tešíme, že tu môžeme spolu byť a mať takýto príjemný rozhovor predobedný, tak snáď to ešte dáme. Ja zároveň by som chcela privítať našich dvoch panelistov a tými dvoma našimi panelistami sú Andrea Uhrinová a Peter Balík. Vy obidvaja ste z MIRI, ako tomuto ministerstvu hovoríme ľudovo, čiže Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie, snad som to správne povedala. S tým, že budeme sa dnes rozprávať o financovaní, spolupráce v inováciách a toto ministerstvo samozrejme je veľmi, veľmi relevantné, keďže jednak je CKO, čiže Centrálny koordinačný orgán, koordinuje v podstate všetky operačné programy, cez ktoré sú financované projekty. Zároveň má na starosti prípravu nového operačného programu Slovensko a zároveň teda nové programy Fond spravodlivej transformácie a viaceré komponenty v rámci plánu obnovy. Vy obidva ste z sekcie inovácií, ktorá viac menej zastrešuje práve Fond spravodlivej transformácie, komponent výskum a vývoj v rámci plánu obnovy. Zároveň obsahové vecné pokrytie stratégie inteligentnej špecializácie a okrem toho rôzne zaujímavé projekty ako Smart City, Smart Mobilita, máte na starosti analytickú podporu rezortu, čiže je toho veľmi veľa a veľmi zaujímavého, o čom dnes budeme hovoriť. Ale možno ešte predtým by som vás rada trošku predstavila, lebo obidva máte veľmi zaujímavé skúsenosti, povedala by som také multidisciplinárne. Takže najprv by som predstavila teba, Peter. Ty máš pre mňa veľmi zaujímavé skúsenosti, pretože sú skutočne z rôznych oblastí. Pôsobil si v delegácii EÚ pri OSN v New Yorku, v Európskom parlamente v Bruseli. Pôsobil si ako konzultant poradenských spoločností v zahraničí, zároveň ako expert v rámci Jaspers, čo je v podstate orgán Európskej komisie, ktorý má radiť členským štátom a ministerstvám pri príprave veľkých strategických projektov a teda v tom prípade v oblasti výskumu, inovácií a iných oblastí. Čiže máš veľmi zaujímavé skúsenosti, o ktoré dnes dúfam, že sa s nami podelíš aj s pohľadom na to, že čo sa na nás chystá v budúcnosti. Andrea, ty máš zase dlhodobo pôsobíš v oblasti politiky podpory výskumu a inovácií. Stretli sme sa pri príprave posledného operačného programu výskum a inovácie, pri príprave stratégie inteligentnej špecializácie, ktorú v podstate aj teraz koordinuješ. Aj keď teda názov je stratégia výskumu a inovácií pre inteligentnú špecializáciu, aby som to presne povedala. Čiže tiež máš veľmi zaujímavý pohľad aj z minulosti, aké sú možno nejaké zaujímavé best practices, ktoré môžeme aj do budúcnosti využiť. Takže ja sa veľmi teším na náš dnešný rozhovor. Ešte poviem možno jednu technickú vec. Mám takú informáciu, že aj naši poslucháči, ktorí sú online, vedia klas otázky cez systém. Čiže keď si tam nájdete taký červený otázniček niekde, hore, dole, neviem, stlačíte ho, budete vedieť položiť otázky a teraz snáď budeme mať aj priestor sa venovať potom týmto vašim otázkam. Takže naša dnešná téma, ako zlepšiť financovanie spolupráce medzi akademickou sférou a priemyslom. Celá vlastne konferencia je venovaná téme spolupráce v inováciách. A to, čo my by sme tu dnes chceli rozobrať, je, ako takúto spoluprácu financovať a teda ako ju možno čo najlepšie financovať. Vieme teda, že financovanie fondov z Európskej únie prebieha v 7-ročných cykloch, alebo teda programových obdobiach. Teraz sme v takom špeciálnom období, že to staré obdobie sa skončilo minulý rok, teraz má nabehnúť to nové. A myslím si, že aj vnímate, že s tým súvisia také veľmi veľké očakávania, kedy prídu nové výzvy, kedy budeme môcť mať nejaké projekty. V minulosti s tým nábehom bol trošičku problém, a nielen na Slovensku, ale aj v iných členských krajinách. Tak možno tá moja prvá otázka smeruje k tomu, že ako to vidíte vy tentokrát s tým nábehom a možno, že čo preto robíte konkrétne, aby ten nábeh tentokrát bol jednoduchší a rýchlejší. Môžem začať. Ďakujem pekne. Dobré ráno všetkým. Ďakujem za pozvanie. Máme tu v podstate 100% účasť v tomto paneli za našu sekciu. Čiže dúfam, že budeme fakt prínosom a dokážeme samozrejme zodpovedať aj otázky v rámci diskusie, keďže tá téma, ktorú budeme diskutovať, si myslím, že na Slovensku má ešte značný potenciál na vylepšenie. V podstate, keď sa bavíme o financovaní oblasti vedy, výskumu a inovácií a prepojenia akademického sektora s priemyslom alebo teda súkromným sektorom, tak boli tu samozrejme viaceré snahy a iniciatívy aj v minulosti. V
podstate od začiatku vstupu Slovenskej republiky do Európskej únie sme mali k dispozícii, ako si povedala, zatiaľ dve programové obdobia, 2007-2013 a 2014-2020. To druhé programové obdobie ešte stále prebieha, keďže teda máme k dispozícii N plus 3, to znamená možnosť dočerpať prostriedky do konca roku 2023 a zároveň prebieha aj príprava nového programového obdobia, ktoré zo sebou taktiež priniesie značné prostriedky v oblasti vedy, výskumu a inovácií. To, čo bola priorita aj v iných členských štátoch v minulosti, v podstate to sa dialo aj u nás na Slovensku, teda primárne sa fokus venoval posilneniu infraštruktúry, zlepšeniu teda tých podmienok na výučbu, na výskum a vývoj. Mali sme tu viaceré projekty v minulosti, či už to boli vedecké parky alebo veľké projekty, ktoré mali za snahu alebo majú za snahu podporiť interdisciplinaritu medzi jednotlivými univerzitami, napríklad v Bratislave. A momentálne v tom novom programovom období, teda do budúcnosti, keď sa pozeráme, tak Európska komisia, Európska únia bude skôr sledovať podporu softových aktivít, ktoré zatiaľ chýbali, respektíve boli podporované v porovnaní s infraštruktúrou v obmedzenejšej miere. Čiže v súčasnosti prebieha príprava, ako bolo povedané, nového operačného programu Slovensko, ktorý sa skladá z piatich prioritných osí. Tá prvá os je venovaná Smarter Europe, čiže inteligentnejšej Európe, ktorá pre Slovensko má priniesť v budúcnosti približne 1,9 miliardy eur, s tým, že tie prostriedky sa budú členiť do viacerých politických cieľov a súčasťou nich bude samozrejme aj podpora prepájania. Fokus teda na prepájanie a podporu ľudských kapacít. S tým, že samozrejme bude tam možnosť aj podpory infraštruktúry, ale v porovnaní s minulosťou bude značne obmedzená. Ďakujem vám pekne za takú vyčerpajúcu odpoveď. Ešte aj proste, Andrea, keby si ty mohla k tomu povedať niečo? Ja by som vlastne nadviazala na to, čo Peťo spomínal. Čo sa týka teda nejakých aktivít, práve v tom politickom cieli 1 sa naozaj venujeme podpore výskumu, vývoju a inovácií. Sú tam také 4 hlavné oblasti, ktoré v podstate by mali byť v novom programovom období podporované. Je to samozrejme najviac medzisektorová spolupráca, čo vnímame ako jednu z tých najdôležitejších aktivít, ktorá je potrebná na prepájanie v podstate aktérov z akademického, podnikateľského, neziskového sektora v oblasti RDI s tým, aby naozaj sa vytvárali dlhodobé väzby a dlhodobé partnerstva. Videli sme už v predchádzajúcich programových obdobiach, že tá spolupráca naozaj rastie, tie väzby sú stále silnejšie a silnejšie, čo je naozaj veľmi dobrým znakom pre ďalší rozvoj v podstate týchto aktivít. Zároveň veľmi dôležitá časť je podpora v podstate úspešných projektov v rámci programov európskych, ako je Horizont Európa, ktoré sú tvorené rôznymi podprogramami a je tam naozaj veľmi veľký priestor na synergickú a komplementárnu podporu. Táto už začala teda v programovom období 2014-2020, ale teraz by mala byť ešte viacej posilnená, keďže naozaj nám to pomôže aj administratívne znižovať náročnosť, keďže tie projekty sú už z pohľadu svojho obsahu a kvality hodnotené, tak ten proces môže byť relatívne rýchly a zároveň nie na všetko sú finančné prostriedky v rámci Horizontu. To znamená, že naozaj vieme veľmi efektívne využiť štrukturálne fondy na to, aby v podstate tie excelentné týmy, tí excelentní vedci mohli byť v podstate podporení vďaka tomu, že dosiahli naozaj vysoké hodnoty. Ďalšou kategóriou podpory je teda podpora ľudského kapitálu. Tá má dve časti v rámci politického cieľa. Jeden je vyslovene zameraný na podporu výskumno-vývojových a inovačných kapacít. Toto bude tiež veľmi dôležitá časť práve na rozvoj skills, na rozvoj mobility, na rozvoj v podstate a podporu teda excelentných jednotlivcov a tých tímov ako takých. Ďalšou kategóriou, poslednou, v rámci teda tej nosnej časti toho špecifického cieľa 1.1 a politického cieľa je teda podpora infraštruktúry. Ako Peťo spomínal, teraz už nemá
téma byť o budovaní. Budovanie bolo znamením, v znamení budovania bolo programové obdobie 2007-2013. 2014-2020 už sa prechádzalo od tej výskumnej infraštruktúry skôr teda k podpore práve tých partnerstiev a teraz by to malo byť ešte viacej zamerané na budovanie len na, nie budovanie, ale na rozvoj toho, čo tu máme. Keďže uplynulo dosť dlhé program, dosť dlhé obdobie v podstate od toho času, keď sa vlastne výskumná infraštruktúra extenzívne financovala, je potrebná modernizácia, je potrebné prispôsobiť sa novým trendom, je potrebné rozvíjať ju ďalej. V súvislosti s týmto, keď sa vrátim z tej úplne pôvodnej otázke, čo sa robí, aby v podstate ten nábeh bol rýchlejší. Aktuálne teda okrem prípravy operačného programu sa diskutujú aj dlhodobo riešené témy, ako je práve využívanie výskumnej infraštruktúry, ktorá ešte stále z roku 2007-2013 nie je úplne uvoľnená. Aktuálne prebieha práve na, pod iniciatívou Catching Up Regions analýza k využívaniu, aby boli jasne stanovené pravidlá. Berú sa do úvahy nastavenia, ktoré mala Slovenská republika v podstate trošku špecificky riešené v rámci zmluv a v rámci podpory, aby v podstate všetci, ktorí výskumnú infraštruktúru majú, neboli vystavení riziku, že dojde k nejakým problémom vo vzťahu k nejakým finančným postihom. Čiže toto je veľmi dôležitá téma, ktorá by sa mala teda doriešiť v najbližších mesiacoch a malo by to samozrejme aj pomôcť tomu nábehu. Zároveň sa pracuje na tvorbe systému riadenia, ktorý v podstate zavádza nové zjednodušenia. Veľmi dôležitým faktorom je práve diskusia o využívaní zjednodušeného financovania po vzore Horizontu, čo si myslím, že by bola čo by bolo veľmi veľkým krokom vpred, aby v podstate sa aj takýmto spôsobom zjednodušil ten proces administratívny a tým pádom vlastne aj ten nábeh by mohol byť rýchlejší. Avšak stále to musím určite podotknúť. Sú tu témy ako verejné obstarávanie, ktoré proste ide svojimi vlastnými pravidlami a naozaj tam tá diskusia bude prebiehať určite ešte dlho, aby v podstate ten nábeh, ovplyvnenie nábehu prostredníctvom vlastne nejakého zjednodušovania verejných obstarávaní bol efektívny. Toľko asi. Ďakujem, ty si povedala strašne veľa zaujímavých tém, na ktoré teraz by som chcela reagovať jednu po druhej, ale možno vyberiem si z nich všetkých jednu a to je to, čo si hovorila o systéme vlastne riadenia, čo je vec, ktorá ako keby bola dlhodobo vytýkaná. Myslím si, že aj správa SIS, ktorá bola podkladom pre update risky, o tomto hovorila, že to, čo teda tá správa, že governance, čiže nejaké to, ten systém toho riadenia, tá inštitucionálna štruktúra, že je proste fragmentovaná, nekoordinovaná. Takže čo možno v tejto oblasti sa robia, aké aktivity? Máme teraz na mysli asi systém riadenia politiky vedy výskumu a inovácií. Áno, v podstate áno. Hej. Nie systém riadenia štrukturálnych fondov. Nie. Vybrala som si z toho systém riadenia áno, politiky. Čiže ako keby taká centralizácia toho, aké témy, aké výzvy, aby teda nebolo 850 rôznych agentúr a ministerstiev, ktoré sa tomu venujú, ale aby to bolo niekde koordinované na jednom mieste s jednou hlavou. Jasné. Nadviažem možno na to, čo bolo spomenuté, že teda naša sekcia zodpovedá aj za prípravu stratégie inteligentnej špecializácie, ku ktorej vlastne minulý týždeň skončilo medzirezortné pripomienkové konanie a máme teda ambíciu a cieľ predložiť tento materiál do konca roka na rokovanie vlády. Keďže tento materiál je základom čerpania štrukturálnych fondov, ale aj iných fondov a iných zdrojov, na nadchádzajúcich 10 rokov v oblasti vedy, výskumu, vývoja a inovácií. Takže momentálne sme pripravovali aktualizáciu tejto stratégie, ktorej vlastne podliehala taktiež analýza v minulý rok, ktorá sa týkala teda analýzy súčasného stavu vývoja výskumu inovácií na Slovensku a taktiež návrhov nejakých budúcich opatrení v TUBI reporte. Čo sa týka toho SIS reportu, ako si spomínala, ako základ analytický pre vypracovanie aktualizácie RIS trojky, tak správne si povedala, že jednou z tých príležitostí alebo aj hrozieb, ktorá bola v tomto SIS reporte identifikovaná, bola fragmentovanosť toho systému na Slovensku, ktorý
má čo dočinenia s politikami výskumu, vývoja, inovácií a so zdrojmi, ktoré sú na to napojené. Veľmi dobre vieme, že teda existuje viacero stakeholderov, aktérov v tejto oblasti. Je to samozrejme Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu, ktoré doteraz pôsobilo ako riadiaci orgán, respektíve do roku 2019 ako riadiaci orgán pre operačný program výskumu a inovácie. Zároveň tam bolo Ministerstvo hospodárstva ako sprostredkovací orgán pre tento operačný program, kde taktiež sa tvoria rôzne politiky na podporu inovácií a podnikania. Čiže mali sme tu dve inštitúcie, v rámci ktorých sa ten systém ďalej fragmentoval na rôzne agentúry a podporné iniciatívy. To znamená, že keď si zoberieme pohľad toho užívateľa alebo toho konečného klienta, v podstate nejakého doktoranta, vedca alebo aj nejakého začínajúceho podnikateľa, tak sa v tom systéme strácal. Nehovoriac o tom, že aj vlastne implementácia rôznych politík bola veľkým problémom. Takže cieľom a akože aj príležitosťou, ktorá bola využitá v tomto ohľade, bol plán obnovy, ktorý teda prichádza s dodatočnými zdrojmi. A súčasťou vlastne tých milníkov alebo refóriem, ktoré boli napojené na komponent 9, výskum, vývoj, inovácie, bola aj reforma systému riadenia, ktorá momentálne je navrhnutá v takej, by som povedal, všeobecnejšej rovine, ale momentálne veľmi intenzívne prebieha diskusia a práca na vytvorení konkrétneho modelu riadenia, ktorý by bol teda manažovaný a koordinovaný spod úradu vlády, spod pozície predsedu vlády, čo samozrejme je veľmi dôležité, keďže táto téma sa stáva premiérskou témou. Vzniká sekretariát, ktorý má koordinovať rôzne iniciatívy, činnosti, politiky naprieč jednotlivými rezortami. Má vzniknúť spoločná stratégia pre Slovensko na podporu výskumu, vývoja a inovácií spod úradu vlády. Pričom túto činnosť bude zastrešovať aj konkrétny aparát, útvar, ktorý bude mať približne 30 členov a bude teda pripravovať rôzne analýzy, podklady, koordinačnú činnosť, ktorá bude teda fokusovaná na Radu vlády pre vedu, techniku a inovácie, ktoré bude teda predsedať priamo predseda vlády. Ja som ešte zabudol, že do tohto fragmentovaného obrázku samozrejme vstupovalo a vstupuje aj Ministerstvo investícií regionálneho rozvoja, čo samozrejme tiež si uvedomujem, že stupňuje tú fragmentovanosť, ale aj vzhľadom na tú tému informatizácie alebo oblasť informatizácie a digitálnej politiky, digitálnych inovácií. Je to v podstate úplne prirodzenou súčasťou nášho ministerstva, aby sme sa zamýšľali aj nad podporou inovácií a inovačnej politiky. Takže my samozrejme budeme radi, ak naše činnosti a naše politiky a naše iniciatívy budú zapadať do nejakého širšieho rámca, ktorý má byť teda pripravovaný, monitorovaný a koordinovaný spod úradu predsedu vlády. Super, tak kľudne doplň. Možno na doplnenie naozaj len spolu v podstate aj s tou koordináciou prechádza vlastne na úrad vlády aj stratégia inteligentnej špecializácie spolu s koordináciou domén. Čo by som ešte možno v súvislosti presne s tým nábehom podotkla je to, že vlastne stratégia inteligentnej špecializácie tým, že už ju máme, bola aktualizovaná, začalo sa s relatívnym predstihom a pracuje sa naozaj veľmi intenzívne práve s domén
domenovými platformami, ktoré riešia práve to jednotlivé oblasti nastavenia, čiže toto by malo naozaj veľmi pomôcť. S tým, že jednou z takých noviniek by malo byť teda aj ďalšia kontinuálna koordinácia vlastne tých domén a domenových platform a práve aj tie analytické vstupy budú slúžiť na to naozaj na jednom mieste vyhodnocovať v podstate vývoj a transformácie slovenskej ekonomiky smerom k naozaj priemyselnej transformácii a tým, že to bude koordinované z jedného miesta, to naozaj môže mať veľmi veľký prospech, keďže tá fragmentácia je naozaj niečo, čo ovplyvňuje aj tú implementáciu, ovplyvňuje strategické rozhodovanie, na čo a akým smerom v podstate tie finančné prostriedky, ktorých je len obmedzené množstvo, keď sa bavíme naozaj o všetkých aj o štátnom rozpočte, majú ísť, aby v podstate mali čo najväčší efekt. A možno taká praktická otázka práve v súvislosti s touto stratégiou. Ona bola veľmi významná vlastne v tom minulom období, lebo určovala oblasti, v ktorých mohli byť predkladané projekty. To znamená, že keď som ja bola žiadateľ, čiže z súkromného alebo verejného sektora, v prvom rade som si musela preveriť, či tá moja téma spadá do týchto domén, čiže ja neviem, dopravné prostriedky 21. storočia, priemysel 21. storočia a tak ďalej a tak ďalej. A keď som bola OK s tou mojou témou, vtedy som vedela predkladať projekt. Čiže je to ako keby významná vec, pretože určuje to, že aké projekty budú podporované. V tomto sa očakáva nejaká zmena? Budú sa tieto domény nejakým spôsobom tematicky meniť? Budú nejaké iné, nové, alebo stále zostanú tie isté a budú len nejakým spôsobom inom špecifikované? Menšie zmeny nastali vlastne počas posledného 1,5 roka v podstate prebiehal teda EDP proces. Ten bol vlastne súčasťou projektu, z ktorého vznikli vlastne aj SIS to be report, aj návrh teda nejakého nastavenia novej stratégie. Aktuálne sú teda domény priemysel, ten ostáva v podstate. Dopravné prostriedky sú nahradené mobilitou pre 21. storočie. Potom tu máme digitálnu transformáciu. Tam je vlastne zmena vo vzťahu ku kreatívnemu priemyslu. Potom máme zdravú spoločnosť. Tá je v podstate podobným spôsobom rozvinutá v podstate za to, čo sa udialo a aktualizovaná za to, čo sa udialo za posledné obdobie. A potom tu máme zdravé potraviny a životné prostredie. Čiže ten veľký posun nejako nenastal až tak nejako radikálne. Tá zmena nenastala radikálne, čo je samozrejme aj prirodzené, keďže v podstate aj tie prvé domény, ktoré boli definované vlastne v tom roku 2017, tak vychádzali z toho, aký potenciál vlastne na Slovensku je. Čiže iba sa trochu viacej špecifikovali. Základ je vlastne uvedený už v samotnej stratégii, ktorá bola teraz na to zadefinovanie vlastne tých oblastí a domén je teda už stratégii. Aktuálne sa pripravuje s koordinátormi a vizionármi jednotlivých domén ešte súhrná správa, ktorá by mala ísť viacej do detailu. Ktorá by už mala naozaj využiť všetku tú analytickú prácu, ktorú na jednotlivých ministerstvách, keďže za každú doménu je zodpovedné iné ministerstvo, naozaj tie domenové platformy pod vedením koordinátorov a vizionárov realizovali, či už to boli prieskumy, či už to boli rozhovory, kde naozaj musím veľmi vyzdvihnúť tú spoluprácu s jednotlivými ministerstvami, ktoré na tomto participujú a samozrejme aj úlohu koordinátorov, ktorí sú teda z akademického alebo podnikateľského prostredia, ktorí veľmi intenzívne komunikujú, keďže vlastne tú komunikáciu zastrešujeme u nás aj na sekcii. A je to naozaj taký veľmi dobrý pocit zadozučinenia, že naozaj tá spolupráca v podstate takto skvele môže fungovať. A je to naozaj veľmi dobrý základ do budúcnosti. Keďže v roku 2017 boli zadefinované domény, ale tým, že tam bol aj teda ten krátky čas v podstate, kým sa začali aktualizovať, tak tam nebol nejaký veľký priestor na nejaký kontinuálny zber dát a v podstate nejaké
nejaké vyhodnocovanie, to sa dialo vlastne za posledného 1,5 roka. Teraz by to naozaj malo postupovať priebežným zberom informácií, dát, komunikácií v podstate s tým prostredím, čo by naozaj nám malo priebežne ukazovať, akým spôsobom sa v rámci tej transformácie, ktorú v podstate každá doména má teraz zadefinovanú, každá doména má svoje transformačné ciele, čo má dosiahnuť a v akých oblastiach a v akých témach. Čiže toto je trošku také novum. Aktuálne pracujeme vlastne s koordinátormi a vizionármi na definovanie transformačných map. V podstate vďaka aj teda konzultačnej aktivite, ktorú sme mali z konzorcia v rámci projektu, kde naozaj boli renomovaní experti, ktorí vlastne stáli pri zrode v podstate celého konceptu RIS 3, tak naozaj tá diskusia sa posunula veľmi, veľmi vpred vo vzťahu k doménam. A k tomu, ako je potrebné v podstate ďalej s nimi pracovať a rozvíjať ich, určite tam bude dôležité riešiť aj teda regionálny aspekt, ktorý možno na Slovensku nie je až tak, tak rozvinutý ako v iných krajinách vo vzťahu k RISke. Aktuálne sa pripravujú transformačné mapy. Transformačné mapy budú vlastne témy, ktoré majú pomôcť zmeniť východiskový stav do toho želaného stavu, ktoré už budú v podstate ako keby navrhovať témy vízie v podstate. Čiže to už budú nejaké konkrétne aktivity, ktoré budú vlastne vo výzvach? V podstate nie ani konkrétne aktivity, témy. Témy, na ktoré by mali byť vlastne tie výzvy zamerané. To je možno novinka, ktorá doteraz v podstate, doteraz sme zvyknutí, že vlastne boli vyhlásované výzvy všeobecné, ktoré mali v podstate, boli v doméne. A teraz vlastne aj v rámci týchto diskusí pri príprave risky a pri príprave domén naozaj vyvstáva potreba začať sa naozaj špecializovať v tých jednotlivých oblastiach, ktoré tam sú. Čiže tie témy by mali byť naozaj zadefinované vlastne aj v tú súhrnej správe. Podobne ako to bolo v podstate v minulosti, tam boli vlastne produktové línie dané, čiže tiež v podstate obdobným spôsobom, len možno ich bude trošku menej. Ale k tomu samozrejme bude prebiehať partnerská diskusia. Teraz sa pracuje na nejakom návrhu, ktorý vzniká na základe teda dát a prieskumov, ktoré v podstate realizovali teda tí koordinátori, vizionári a bude to ďalej podrobené vlastne ďalšej diskusii, ktorá by mala prebehnúť. Čiže aby som si to vedela prakticky predstaviť, vyjde výzva, ktorá bude napríklad k téme priemysel 21. storočia a budú tam špecificky určené témy, ktoré sú oprávnené, hej? Čiže nebude akákoľvek téma. A tým pádom budeme sa nejakým spôsobom vedieť dostať k tomuto dokumentu, aby sme si vedeli pozrieť, že aké budú tieto témy dopredu. To možno by bolo zaujímavé aj pre ľudí, ktorí nás počúvajú. To bude vlastne súčasť. To, zatiaľ hovorím v podstate plán, ktorý bude podliehať samozrejme ešte ďalšej diskusii. To znamená, že aktuálne vlastne sa dopracováva súhrná správa. Ona je už zadefinovaná vlastne aj v stratégii, že bude konkretizovať vlastne tie jednotlivé oblasti. V podstate pravím, podobne, ako ak nás teda počúvajú aj prijímatelia aktuálnych projektov, tak v podstate si to vedia zdať do roviny produktových línií, ktoré boli tiež vlastne pre každú doménu zadefinované. Akurát by to malo byť trošku jednoduchšie. Teraz sa pripravuje vlastne takáto súhrná správa. Tam budú transformačné mapy, kde budú zadefinované témy, ktoré nebudú samozrejme úplne detailné, lebo v podstate to nie je ani zase úplným cieľom a to nevyšlo teda hlavne ani z dát, aby sme to dokázali nejakým spôsobom takto konkretizovať. Čiže by to bolo vlastne príliš obmedzujúce, dá sa povedať. Čiže naozaj sú to témy, ktoré v podstate budú súčasťou vlastne tých víziev. Bude to predmetom teda partnerskej diskusie, takže tam naozaj prebehne aj tento proces, takže aj do toho sa budú vedieť v podstate partneri zapojiť a na základe toho vlastne, a on vlastne väčšina tých procesov v podstate už aj prebehla, ak si dobre pamätám. To, čo bolo definované a tie témy, ktoré vyšli, tak tam tie boli definované v rámci workshopov, ktoré prebiehali už v roku 2020. Bolo to na prelome septembra a októbra. Potom bol validačný workshop, ktorý zadefinoval jasne domény a aj tieto jednotlivé témy na konci novembra. A v podstate teraz už ich spracovávame vlastne už len do nejakej podoby. Ale s tým, že samozrejme to bude, čo sa týka aplikácie, tak to bude predmetom vlastne určite diskusie, akým spôsobom v podstate sa k tomu pristúpi. Dobre, tak mám taký pocit, že sme sa tak plynulo v podstate presunuli, že k tomu, čo nás očakáva, čo je pravdepodobne to, čo nás aj najviac zaujíma.
Okrem toho balíku štrukturálnych fondov, s ktorým sme nejakým spôsobom už aj v minulosti mali skúsenosti, tak sú nové programy, ktoré nás čakajú, úplne nové, vytvorené Európskou komisiou, či v súvislosti s covidovou pandémiou, alebo v súvislosti s dlhodobým cieľom Green Dealu, to znamená ekologizácie priemyslu a spoločnosti. A to sú teda Fond spravodlivej transformácie a plán obnovy. Tak Peťo, skúsme si možno trošku priblížiť tieto dva nové programy. Začníme, ktorým chceš kľudne, vyber si podľa tvojho výberu. Poďme si povedať, že možno trošičku málo, že čo to je za programy a potom skôr, že aké zaujímavé výzvy nás čakajú, na aké sa môžeme tešiť, možno aké zaujímavé schémy, ktoré sú trošičku iné ako tie, čo boli predtým, aby sme teda boli už očakávaní teraz. Ja ešte možno doplním k tej riske a to súvisí potom aj s tými zdrojmi, ktoré máme k dispozícii na financovanie, že dôležitým predpokladom toho, aby sa naplnili tie transformačné ciele, bude samozrejme realizácia tých opatrení, ktoré sú zadefinované v stratégii inteligentnej špecializácie v súhrnej správe a v akčnom pláne, ktorý bude teda pripravovaný v rámci RIS 3. To znamená, my sme tú RIS 3 mali už aj v minulosti a v podstate ten posun bol obmedzený. A aj kvôli tomu, že tie opatrenia, ktoré boli definované v tejto stratégii v roku 2014 v podstate neprešli do plnej realizácie a implementácie. Čiže toto bude teraz pre nás ako pre krajinu kľúčové, aby sa v podstate tie strategické zámery a transformačné ciele aj naplnili. No a k tomu samozrejme nástrojom, aby sme sa k tomu dostali, sú samozrejme aj zdroje, aby sme dokázali teda tieto rôzne iniciatívy a politiky financovať. No a na to sú teda, rozprávame sa teda o rôznych teda typoch financovania, či už sú to štrukturálne fondy, kde teda, ako som spomínal, na túto oblasť inteligentného rozvoja v novom programovom období bude putovať 1,9 miliardy eur. Ale zároveň tu máme aj ďalšie zdroje, ako je teda spomínaný plán obnovy, ktorého celková alokácia pre Slovensko je 6,2 miliardy. Z toho približne 1 miliarda by mala práve byť alokovaná na podporu výskumu, vývoja, inovácií a digitálnych inovácií. Sú to predovšetkým dva komponenty z tých 17, ktoré sú súčasťou plánu obnovy. Je to komponent 9, ktorý v sebe teda zahŕňa rôzne opatrenia, rôzne investície a samozrejme aj reformy. Súčasťou tých reform je aj už spomínaná reforma systému riadenia. No a súčasťou tých investícií, ktoré sú v rámci komponentu 9 plánu obnovy naplánované, je aj podpora pri zlučovaní vysokých škôl, podpora pri transfere technológií a spolupráce medzi súkromným sektorom a akademickou sférou prostredníctvom tzv. Transformačných a inovačných konzorcií. Takže v rámci komponentu 9 máme významné investície, v rámci komponentu 17, ktorý je teda komponent Digitálne Slovensko, sú taktiež alokované prostriedky na podporu digitálnych inovácií, podporu digitálnych zručností, ktoré sú vlastne v gescii ministerstva investícií, čiže ten komponent 17 je v gescii ministerstva investícií. No a potom tu máme ďalšie možnosti financovania, ak sa bavíme ešte o grantových, čiže nenávratných zdrojoch financovania, tak tu máme ešte ten teda Fond spravodlivej transformácie, ktorý v porovnaní napríklad s balíkom plánu obnovy alebo štrukturálnych fondov je pomerne malým fondom, ale stále významným a veľmi úzko koncentrovaným na konkrétne územia. Keďže cieľom tohto fondu je práve transformácia carbon intensive regiónov, čiže regiónov, ktoré majú založený priemysel na činnostiach, ktoré produkujú vysokú mieru CO2 emisí. Rozprávame sa momentálne o dvoch regiónoch na Slovensku. Je to teda región Hornej Nitry, ktorý je všetkým známy kvôli ťažbe uhlia.
Košický región, Košický samosprávny kraj, v ktorom samozrejme pôsobí jeden z najväčších zamestnávateľov na Slovensku, US Steel, ktorý taktiež produkuje najvyššie CO2 emisie. No a zároveň prebiehajú ešte diskusie ohľadom oprávnenosti Banskobystrického samosprávneho kraja do tohto fondu. Celková alokácia pre tento fond spravodlivej transformácie je 459 miliónov eur a teda pripravujeme rôzne možnosti v rámci troch pilierov vlastne na financovanie aktivít. Sú to oblasti podpory diverzifikácie ekonomiky v týchto dvoch, respektíve troch regiónoch. Tento prvý pilier veľmi úzko súvisí s podporou inovácií a snahy koncentrovať tú podnikateľskú a priemyselnú činnosť týchto regiónov do tých segmentov, ktoré majú pridanú hodnotu pre ekonomiku. To znamená, že hlavne nové inovačné aktivity. Tým druhým pilierom je samozrejme podpora životného prostredia a zvyšovanie energetickej efektívnosti, kde taktiež existuje priestor na podporu rôznych inovačných činností v oblasti energetiky alebo udržateľnej mobility. A tým tretím pilierom je potom podpora sociálnej a zdravotnej sféry v týchto regiónoch, keďže po 10 ročia boli tí ľudia vystavovaní rôznym externalitám, ktoré súviseli či už s ťažbou uhlia, alebo s inými aktivitami v oblasti ťažkého priemyslu. Takže tento fond na spravodlivú transformáciu, prečo ho spomínam možno rozsiahlejšie ako plán obnovy alebo štrukturálne fondy, je v priamej gescii našej sekcie, takže je nám to veľmi blízke a pripravujeme sa samozrejme na to, aby sme mohli začať čerpanie, ako náhle to bude možné. To znamená, hneď ako sa schváli operačný program Slovensko a ako zahájime nové programové obdobie 2021-2027, predpokladáme, že by sa to malo stať niekedy v druhej polovici budúceho roka. Čiže momentálne sa sústredíme, a to platí asi aj pre štrukturálne fondy, momentálne sa sústredíme na zvyšovanie pripravenosti projektov, ktoré by sme mohli začať teda realizovať, alebo ku ktorým by sme mohli začať vypisovať konkrétne výzvy hneď po schválení operačného programu Slovensko. Pre nás je to ešte dôležitejšie ako pri tých štandardných štrukturálnych fondoch, pri Just Transition fonde, keďže 60% tohto fondu tvoria prostriedky, ktoré potrebujeme zazmluvniť do konca roku 2023. To znamená, približne 290 miliónov v tých dvoch, potenciálne troch regiónoch budú musieť byť pomerne rýchlo zazmluvnené a preto momentálne prebiehajú aktivity, ktoré slúžia na identifikáciu pripravených projektov s pridanou hodnotou v týchto regiónoch, na podporu predprojektovej prípravy, spoluprácu s tými žiadateľmi, pretože tie projekty sú v takom surovom stave. Takže snažíme sa s nimi čo najviac spolupracovať. Máme v podstate rok na to, aby sme tie strategické projekty, s ktorými chceme začať implementáciu, dostali do takej úrovne, aby mohli byť oprávnené na žiadanie z Fondu na spravodlivú transformáciu v druhej polovici budúceho roka. Takže toto je jeden veľký balík nenávratných foriem financovania. Môžeme sa samozrejme ďalej baviť ešte, keď budú nejaké konkrétne otázky aj k Fondu na spravodlivú transformáciu alebo aj k tomu plánu obnovy, lebo aj tam sú rôzne zaujímavé opatrenia, ktoré budeme implementovať. Ale okrem toho tu máme ešte aj návratné formy financovania, ktoré na Slovensku zatiaľ nie sú tak zaužívané ako v iných krajinách. Aj okolitých. Musím povedať, že sú krajiny v tom novom bloku Európskej únie, ktoré s oveľa väčšou mierou využívajú aj návratné formy financovania cez rôzne záruky bankové alebo finančné nástroje alebo úvery. Máme k dispozícii vlastne úverové zdroje z rôznych inštitúcií, či už Európskej investičnej banky, alebo aj z Fondu na spravodlivú transformáciu. V podstate navyše tých 459 miliónov máme k dispozícii ďalšie prostriedky na to, aby sme ich čerpali ako návratné formy.
K tomu to zatiaľ neexistuje, respektíve existuje veľmi obmedzený apetít na Slovensku, ale je dôležité, aby sa aj samosprávy, aj prijímatelia začali zaoberať aj týmito formami financovania, keďže do budúcnosti Európska komisia počíta práve s tým, že tá kohézna politika alebo tie kohézne fondy, ktoré momentálne distribuje do členských krajín formou grantov, by mali postupne nabiehať skôr na návratné formy. Čiže bolo by dobré, aby sa Slovensko zvykalo na tieto formy financovania, pretože neviem, ako to bude v tom ďalšom programovom období 2028 až 24. 24, 34, wow. Ale ten trend už aj v tomto programovom období je zamerať tie spôsoby financovania na tzv. Blended financing, to znamená miešať nenávratné formy s návratnými formami financovania s tým, že ten postupný nábeh bude smerovať určite k dominancii tých návratných foriem financovania v budúcnosti. Môže teda, čo to prakticky znamená návratná forma financovania? Či som podnik, hej, dostanem pôžičku výhodnejšiu alebo za 0% úrok, alebo čo to teda prakticky znamená, aby som si vedela predstaviť cez nejakú výzvu alebo cez banku? Skúsme si povedať taký nejaký modelový prípad toho, že ako by práve takéto úverové financovanie mohlo fungovať? Tak napríklad budem to demonstrovať priamo na Fonde spravodlivej transformácie. Že ten mechanizmus spravodlivej transformácie je zložený z troch pilierov. Jeden je ten fond, čiže návratná forma, 459 miliónov pre Slovensko. Potom máme druhý pilier, to sú bankové záruky cez InvestEU, kedy v podstate ten podnikateľ môže využiť možnosti vlastne záruk zo strany Európskej investičnej banky na ten svoj projekt. Pokiaľ samozrejme tam existuje nejaká miera rizika, tak tú na seba, alebo tú prenesie na tú partnerskú inštitúciu Európskej investičnej banky. No a ten tretí pilier je práve zameraný na finančné nástroje alebo návratné formy financovania, kde napríklad ten subjekt, povedzme, hej, že nejaký verejný subjekt, môžeme si zobrať nejaké mesto na Slovensku, povedzme sa rozhodne využiť tento tretí pilier na návratné formy financovania, napríklad na zvyšovanie energetickej efektívnosti. To sú typické projekty pre návratné formy financovania, lebo tomu konečnému beneficientovi prinášajú aj osoch vo forme úspor. To znamená, má to pre neho aj ten finančný dôsledok vo forme tých úspor. To znamená, nemusí vynakladať také prostriedky na tú svoju činnosť, aké vynakladal v minulosti, čiže je to pre neho aj finančne výhodné. A práve na takéto projekty sa môže využiť ten tretí pilier z Fondu na spravodlivú transformáciu, kedy napríklad Európska investičná banka, aj ako spolupracujúca inštitúcia s Európskou komisiou, poskytne úver za veľmi konkurencieschopnú úrokovú sadzbu, aj v porovnaní s komerčnými bankami. Samozrejme, ten žiadateľ prechádza určitými fázami due diligence a tá administratíva je o niečo náročnejšia ako pri komerčných bankách, ale zase tá úroková sadzba je výhodnejšia. A zároveň, čo je zaujímavé pre toho konečného klienta, je, že Európska komisia spolufinancuje ten úver grantovou zložkou do celkovej výšky 25%. To znamená, ak si, ja neviem, nejaké mesto zoberie ten kvázi úver z Európskej investičnej banky vo výške 1 milión eur, tak z toho úveru reálne bude musieť splatiť len 750 tisíc, pretože 250 tisíc mu zafinancuje Európska komisia ako grantovú zložku. No a samozrejme, tá investícia tých 750 tisíc tomu mestu, ak to financuje, povedzme, do energetickej efektivnosti budov, v budúcnosti prinesie aj ten úžitok vo forme úspor, čiže tie prostriedky sa mu následne aj vrátia. Čiže v podstate tých 750 tisíc, ktoré do toho mesto investuje, z dlhodobého hľadiska sa to tomuto subjektu niekoľkonásobne aj vráti. Dobre, no poďme naspäť možno k tomu, čo je naša core téma, to je tá spolupráca medzi akademickou a priemyselnou sférou a k tomu možno nejakým ešte iným typom projektov, ktoré možno môžu byť zaujímavé alebo odlišné oproti tým, čo boli doteraz. Ty si spomínal transformačno-inovačné konzorcia, čo je téma, ktorá už nejakým spôsobom rezonuje. Tak poďme si možno približiť tento nástroj, čo to prakticky znamená, aké to budú projekty, pre koho
aká tam bude práve tá kombinácia tej priemyselnej sféry a akademickej, aké budú nejaké výsledky týchto projektov očakávané? Ktokoľvek. A čo sa týka transformačných inovačných konzorcií, v podstate to je jedna teda z investícií, ktorá je plánovaná v rámci plánu obnovy. Ide o novú formu spolupráce, ktorá medzi teda akademickým sektorom, podnikateľským sektorom, ktorá má byť ale vedená zahraničnou organizáciou, výskumnou organizáciou, ktorá v podstate má dlhodobé skúsenosti práve s inovačnými a vývojovými aktivitami vo vyššom stupni teda pripravenosti pre trh, kde teda dokáže identifikovať potenciál v rámci budúcich partnerov v podstate a rozvinúť ho a teda pribrať ich napríklad do konzorcie. Čiže ono reálne malo by byť vytvorené konzorcium, ktoré bude ďalej kvázi regrantovať finančné prostriedky pre ďalšie subjekty, ktoré podporí v rámci ich myšlienky. Zároveň tieto môžu byť, keď sa myšlienka rozvinie, súčasťou, v podstate sa stať potom súčasťou toho konzorcia, ktoré bude mať teda hlavnú tému nejakú, ktorá by mala byť teda v podstate aj v tých nosných témach, ktoré boli identifikované v rámci stratégie. Nemusí to byť nevyhnutne, ale predpokladám, že v podstate v rámci tých tém, ako sme už diskutovali pred chvíľou, tam je dosť veľký priestor v podstate v rámci týchto oblastí. Malo by to byť naozaj koncentrované na určité, malo by to byť multidisciplinárne samozrejme, že nie je len jedna téma, ale v podstate viacero tém prepojených. Samozrejme využiť v podstate tie kapacity, ktoré aktuálne sú, ideálne zosieťovať teda aj výskumné inštitúcie, ktoré tu máme a mať pripravený v podstate aj model prežitia, čo je vlastne naozaj niečo veľmi dôležité a toto by malo byť v podstate tiež jedno z takou víziou nového programového obdobia pre podporu práve týchto partnerských projektov, že naozaj udržať v podstate ten model a ten výskum ďalej, ktorý v podstate bude financovaný. A týka sa to teda aj nejakých tých úprav a modernizácie výskumnej infraštruktúry, aby naozaj v podstate už začala vlastne tá udržateľnosť byť riešená možno detailnejšie. Čiže toto je veľmi dôležitý faktor, aby naozaj v podstate to konzorcium dokázalo potom generovať a dokázalo vlastne samostatne po skončení aj tej podpory fungovať a dokázať v podstate podporovať podniky, výskumné týmy, ktoré naozaj prídu s myšlienkou a pomôcť im v podstate v tom nejakom rozvoji. Čiže to je vlastne taký koncept, ktorý samozrejme bude ďalej ešte detailnejšie rozpracovávaný a diskutovaný. Možno Peter ešte niečo doplní. Je, že tá celková alokácia na toto opatrenie má byť nejakých 80 miliónov. S tým, že samozrejme cieľom je koncentrovať tieto prostriedky do dvoch väčších konzorcií. Do ohnísk, takzvaných ohnísk inovácií na Slovensku. A tým, že napríklad aj štrukturálne fondy budú obmedzené pre Bratislavský samosprávny kraj, keďže tento kraj vykazuje dlhodobo v podstate z hľadiska ekonomického rozvoja nadpriemer v porovnaní s ostatnými regiónmi, ale aj v porovnaní s inými regiónmi v európskych členských krajinách, tak tie zdroje pre Bratislavský samosprávny kraj zo štrukturálnych fondov budú obmedzené a preto by sa napríklad aj tieto konzorcia mohli sústreďovať do tých ohnísk inovácií napríklad aj do Bratislavy a napríklad aj Košic, pretože Bratislava bude v podstate neoprávneným regiónom pre štrukturálne alebo bude obmedzenie oprávneným regiónom pre štrukturálne fondy. Preto je dobré aj prostriedky z plánu obnovy skôr alokovať aj do Bratislavského kraja. Bude veľmi dôležité to, aby sa tieto transformačné inovačné konzorcia vytvorili na nejakej prirodzenej spolupráci medzi viacerými subjektami toho akademického sektora, nejakých veľkých podnikov, menších začínajúcich startupov, malých a stredných podnikov
ale aj zahraničných subjektov, ktoré už majú skúsenosti s tvorbou takýchto inovačných konzorcií. To znamená, že aj pri tej výzve na tie dve kľúčové transformačné a inovačné konzorcie bude dôležité, bude dôležitá tá súťaživosť medzi viacerými subjektami. Čiže budeme určite hľadať dve top konzorcia, ktoré teda dokážu presvedčiť o tom svojom potenciáli do budúcnosti na spolupráci a na nejakej interdisciplinarite. Očakávame teda viaceré konzorcia, ktoré sa budú akože prostredníctvom akože tohto podnetu vytvárať. Ale na základe toho, tej súťaživosti predpokladáme podporu len dvoch tých konzorcií s tým, že jedno aj druhé dostane približne podobnú podporu, tých 40 miliónov, ktoré sa budú môcť využiť okrem aktivít aj na podporu infraštruktúry. Čiže tomu správne rozumiem, jedno Bratislava, jedno v Košiciach, hej? Podľa pravdepodobne. Ako to vynde? Kús zadefinovať iné ohniska inovácií. Hej, správna pripomienka, samozrejme. Tak je to samozrejme veľmi relevantná téma, pretože sedíme v Bratislave, na akademickej inštitúcii, ktorá sa nachádza v Bratislave, nikdy sa z nej nepresťahuje, to znamená, že téma financovania Bratislavského kraja je veľmi významná a myslím si, že aj v posledných dňoch prebehli v médiách také informácie o tom, že sa rieši táto téma veľmi intenzívne, to znamená, že ako tomu napomôcť, aby Bratislava dokázala získať čo najviac zdrojov, ako sa to dá, ale teda podľa toho, čo vy hovoríte, tie podmienky sú veľmi obmedzené zo strany Európskej komisie. Áno, momentálne teda prebiehajú neoficiálne rokovania s Európskou komisiou ohľadom teda negociácií nového programového obdobia, kde aj táto téma bola súčasťou tých neformálnych diskusí. A v podstate ten záujem zo strany Európskej komisie voči podpore Bratislavského samosprávneho kraja z eurofondov je veľmi, veľmi výrazne obmedzený. To znamená, že zdroje pre Bratislavu by sa mali hľadať inde, napríklad teda v pláne obnovy, alebo aj v zmenách spôsobu financovania samospráv, čo koniec koncov na Slovensku vplýva aj na ten rozpočet Bratislavy, keďže tá daňová politika je nastavená nejakým spôsobom a tie príjmy závisia od počtu teda trvalých bytlískych občanov, ktorí sú registrovaní v danom meste. A vieme veľmi dobre, že toto je presne trend v Bratislave. Žije tu veľa ľudí, ale trvalé bydlisko majú inde. To znamená, že tie finančné toky tu nie sú nastavené správne. A Európska komisia nás, ja si myslím, veľmi správne upozorňuje na to, že pokiaľ chceme, aby Bratislava mala viacej peňazí, tak by sme sa nemali sústreďovať na rokovania ohľadom tých transferov do Bratislavského samosprávneho kraja, ale na zmenu financovania samospráv. Rozumiem. Každopádne teda tie možnosti, keďže budú obmedzené pre Bratislavský samosprávny kraj, čiže to posolstvo je ako keby, aby bol využívaný plán obnovy vo forme práve tejto výzvy, ktorú si ti spomenul, čiže možno začať pripravovať sa už práve na túto výzvu. Neviem, kedy sa plánuje, alebo kedy by mohlo byť očakávané, že tá výzva by mohla byť vyhlásená. Možno by som to neobmedzila na túto výzvu. Ako v rámci plánu obnovy je viacero investícií, ktoré proste budú implementované a zameriavajú sa na rôzne oblasti, či už je to rozvoja ľudského kapitálu, alebo je to teda výskumno-vývojových inovačných kapacít. Čiže tam by som skutočne nehovorila len o tejto. Toto je naozaj, toto skôr bola, toto je také, to je niečo, čo je veľmi špecifické a je to schéma, ktorá tu v podstate doteraz nebola. Čiže skôr by som zradila do takejto kategórie. Čo sa týka financovania ako takého, tam bude naozaj veľký priestor v podstate v rámci iných aktivít, ktoré sú teda v pláne obnovy zadefinované v rámci komponentu 9. Čiže ohľadom toho to by som sa nebála. A hlavne niektoré témy si myslím, že už priamo v rámci komponentu sú zadefinované smerom práve k Bratislave. Čiže
Ale ako áno, určite bude prebiehať teda aj ďalšia diskusia s komisiou o tých možnostiach, ale aj v rámci komponentu je teda viacero možností na financie. K tomu ešte doplním, že teda budú prebiehať rokovania oficiálne a negociácie, kde samozrejme stanoviskom Slovenska bude bojovať za čo najväčšie prostriedky pre Bratislavský samosprávny kraj. Hej, že tým som nemyslel, že teda sa vzdávame. Ale hovorím, že ten apetít Európskej komisie je značne obmedzený voči Bratislavskému samosprávnu kraju. Dobre, ja si priebežne medzi tým pozerám aj otázky, aké sú z publika. Máme presne dve otázky, tak týmto možno aj nabadám na väčšiu účasť na kladenie týchto otázok, aby sme ich vedeli využiť. Jedna sa týka práve transformačných inovačných konzorcií, tak možno by som ju rovno položila. A druhá sa týka centier excelentnosti, tak potom možno v nejakej ďalšej fáze. Čiže prečítam ju, transformačné inovačné konzorcia budú mať nejakú konkrétnu právnu formu. Dve konzorcia nepokryjú všetky oblasti RIS 3. Kto určuje prioritu pre pokrytie schémami oblasti RIS? Aha, dobre, toto je asi viacero otázok. Tak začneme tou prvou. Transformačné inovačné konzorcia budú mať nejakú konkrétnu právnu formu? Zatiaľ nemusia mať. Akože toto bude predmetom ešte diskusie pri nastavovaní tej samotnej výzvy. Čiže je možné, že to bude podobne, ako boli konzorcia v minulosti, v končnom súdku aj tie centra excelentnosti, ktoré smeruje tá druhá otázka, že nemali špecifickú právnu formu. K tomuto ešte doplním, že tá implementácia tohto konkrétneho opatrenia z plánu obnovy bude realizovaná spod úradu vlády. To znamená, ten tím, ktorý momentálne vzniká pod teda sekretariátom na úrade vlády, bude zodpovedný aj za prípravu realizácie tohto opatrenia transformačných a inovačných konzorcií, čiže tie konkrétne kontúry toho, ako to bude vyzerať, budú pripravovať naši kolegovia na úrade vlády. To znamená, že už vlastne zadefinovanie výzvy a tých konkrétnych podmienok, oprávnenosti výdavkov, oprávnenosti právnej formy a tak ďalej, to budú oni definovať. Dobre, každopádne tá otázka sa týka aj teda tém, kto určuje prioritu pre pokrytie schémami v oblasti RIS 3. Vzhľadom k tomu, že teda autor tejto otázky hovorí, že eviduje podcenenie budovania centier v oblasti životného prostredia, ochrana ovzdušia, vody, pôdy, lesa a podobne. Čo sa týka priorít a teda nejakej podpory vo vzťahu k doménam, tie sú definované vlastne, čo sú priority, sú stanovené. Všetko z toho, čo v podstate sa dostalo do domény, je vlastne niečo, čo sa má transformovať. Hej, že možno to nevoláme teraz priority, ale v podstate ten transformačné ciele, ktoré sú naviazané na témy. Tieto môžu byť podporené a budú na to vyhlasované v podstate výzvy, čo sa týka alokácií vo vzťahu teda k operačnému programu, ak sa bavíme, tak tie sú predmetom ešte rokovaní a vlastne od toho sa potom bude odvíjať v podstate aj nejaká alokácia na jednotlivé domény a teda aj prioritné oblasti. Čiže ak to berieme z tohto pohľadu, zatiaľ nie je nejakým spôsobom zadefinovaná priorita nad prioritu. Čiže v podstate toto sú domény, toto vyšlo z podnikateľského teraz procesu teda podnikateľského objavovania, ktorý je teda typický pre definovanie vlastne týchto domén a oblastí podpory a v podstate všetky domény by mali byť podporované. Čiže nie je určené, že niektorá doména viacej, niektorá menej. A k tomu smerovala teda otázka. Áno, evidentne k tomu smerovala. Dobre, ešte rovno položím aj druhú otázku, keď už teda sa im venujeme. A to sa teda týka centier excelentnosti, čo je vlastne formát, ktorý bol v minulosti využívaný práve na podporu spolupráce medzi akademickou a priemyselnou sférou. Čiže tá otázka je, centra excelentnosti budú zvýhodnené pri získavaní ďalšej podpory v schémach? Neuvažujete o certifikovaní týchto centier a uľahčení čerpania zdrojov? Neuvažujete o definovaní podmienok centier excelentnosti v rámci Slovenska, čo by mali spĺňať napríklad zahraničné advisory board, požiadavka na objem, výstup do aplikačnej oblasti a podobne? Ďakujem veľmi pekne, toto sú veľmi podnetné vstupy. Týmto smerom, možno nie teraz konkrétne vo vzťahu k centrám excelentnosti, ale vo vzťahu vôbec teda k nejakému nastaveniu alebo možno prenastaveniu nejakého financovania podpory aj zo štátneho rozpočtu, aj samotná reforma v podstate v komponente 9 už predpokladá teda aj prípravu nového zákona o inováciách, kde určite toto musia byť témy na diskusiu. Kvôli tomu, že
je možné naozaj zefektívniť v podstate niektoré tie doterajšie schémy, ktoré boli a v ktorých boli teda podporené aj centra excelentnosti. Teraz si nie som úplne istá, ktoré sú myslené, lebo presne boli centra excelentnosti ešte z 2007-2013, kde ich bolo teda veľký počet a skôr teda išlo o laboratória, nešlo ani tak o spoluprácu. Potom boli centra excelentnosti vo vzťahu k doménám RIS 3. Pokiaľ viem, tak tie teda pokračovali aj v tomto programovom období. A ďalšia dôležitá vec je vo vzťahu v podstate k tomu k právnej forme. V podstate nikto nebráni tým subjektom, ktoré sú súčasťou nejakého centra excelentnosti alebo nejakého priemyselného výskumno-vývojového centra si vybrať jednu z tých možných právnych foriem. Ono to reálne vzniká. Môže v podstate, nemusí to byť zadefinované zákonom. Toto je v podstate určite na dlhšiu diskusiu o tom, že čo je v podstate výhodné pre tie konzorcia. Lebo zadefinovanie nejakej právnej formy zo sebou nesie potom aj iné záväzky a iné nastavenia aj vo vzťahu k fungovaniu, rovnako aj prepojenia v podstate tých jednotlivých partnerov. Čiže tam skôr by som to možno aj nechávala nie, že na určenie ako keby striktné, či už zákonom, ale skôr naozaj na to, čo vyhovuje tomu danému konzorciu, ktoré je. Lebo ak sa bavíme o centre excelentnosti zloženého z podnikateľských a akademických subjektov, tak v podstate tí by sa mali dohodnúť, čo by im vyhovovalo. Či im to bude vyhovovať právna forma v podstate neziskovej organizácie, bude im vyhovovať vzhľadom na svoje aktivity. A to sa nedá predpokladať. Čiže neviem, že či je toto naozaj nevyhnutné, ale určite si myslím, že je to zaujímavé na ďalšiu diskusiu a aj v podstate na nejaké pozrenie sa na nejaké best practices zo zahraničia. Niektorí využívajú naozaj prístupné formy, ktoré v podstate existujú, či už sú to akciové spoločnosti, spoločnosti s ručením obmedzeným, niektoré využívajú neziskové organizácie, čiže týmto smerom by som v podstate sa ďalej uberala v tejto diskusii a určite je to jedna z vecí, ktoré by mohli byť otvorené v rámci teda aj prípravy zákona. Ale skôr naozaj v tej rovine, že čo sú tie plusy a mínusy v podstate naozaj striktného určenia nejakej právnej formy. A teraz sme vlastne spomenuli aj rôzne nástroje, ktoré boli práve v minulosti používané na podporu spolupráce medzi akademickým a priemyselným sektorom alebo oblasťou. A ty si práve pre mňa človek, ktorý má nadhľad nad tým a vieš to posúdiť práve aj z minulého a predminulého programového obdobia, kde tých nástrojov bolo skutočne veľa. Tak skúsme možno na chvíľočku sa tak ohliadnúť a povedať si, že ktoré z týchto nástrojov podľa teba dobre fungovali a nejakým spôsobom majú byť prenesené aj do toho nového programového obdobia. Akým spôsobom? Určite si myslím, že sú to práve tie nástroje na spoluprácu. Tam by som teda vyzdvihla možno ešte z prvého programového obdobia výskumno-vývojové centra, respektíve kompetenčné centra. Určite vytváranie konzorcií. Možno by som to nedávala už do úrovni centier. Neviem, že či to aj z takého dlhodobého hľadiska, keď sa na to človek tak spätne pozrie, že či vôbec akože vytvorenie centra, presne aj súvisiac s tou predchádzajúcou otázkou, je toto správne. Hej, skôr to berme ako partnerstvo alebo konzorcium za účelom teda vytvorenia nejakého spoločného výskumného projektu alebo riešenia spoločnej výskumnej témy. Lebo potom naozaj, keď je to na centra, tam sa predpokladá už aj z toho pojmu veci, že naozaj to bude proste niekde nejakým spôsobom inštitucionalizované. Čiže možno by som dávala menší dôraz na názov a dávala by som väčší dôraz na to konzorcium a na to partnerstvo. Ak by som to porovnala teda s tou minulosťou, určite je naozaj dôležité zapájať s všetky v podstate typy subjektov, či už sú to naozaj mladí výskumní pracovníci, osvedčené vedecké týmy v podstate spolu naozaj s praxou, reagovať, a to je možno, že dôležité, reagovať na tie témy, ktoré sú aktuálne a možno naozaj viac diskutovať medzi sebou vo vzťahu k akadémii, teda medzi akadémiou a podnikateľskými subjektami o tom, kde je tá potreba. A možno aj vytváranie v podstate nejakých takýchto platformiem, práve ktoré umožnia v podstate identifikovať tieto potreby a hlavne aj to, čo kto má čo ponúknuť.
To si myslím, že je niečo, čo by naozaj mohlo veľmi pomôcť, aby akademická sféra vedela, čo im vie podnúknuť podnikateľská a naopak. To sa týka aj výskumnej infraštruktúry, to sa týka v podstate výskumu, ktorý sa realizuje, lebo nie všade, nie všetky subjekty, či už z jedného alebo z druhého sektora, majú detailné informácie na webe, čo robia, aj z logických dôvodov samozrejme, ale možno, že naozaj mať vytvárané v podstate či už podujatia alebo platformy na takúto diskusiu. Toto v minulosti napríklad až tak nebolo, čiže v podstate boli ako keby všetci odkázaní na seba, čiže si myslím, že toto by mohlo byť akože naozaj veľmi zaujímavé. A čo si myslím je využívanie, je to už skôr k procesu, ako bolo napríklad pri dlhodobom strategickom výskume využívanie zahraničných expertov a panelov. Určite vo vzťahu k toto je niečo, čo by sa malo viacej rozvíjať do nového programového obdobia. Práve aj z toho dôvodu, aby naozaj boli sledované aj tie trendy zahraničné, aby v podstate tam bol aj nejaký nadhľad, aj vzhľadom na veľkosť krajiny. A vo vzťahu teda k hodnoteniu ako takému. Že každý každého pozná, hej, k tomu smeru. A teraz by som to rozšírala možno aj na Česko, lebo si myslím, že tam tie väzby naozaj sú veľmi silné. Čiže to by pomohlo trošku akože tej transparentnosti, takže toto by som určite rozvinula viacej. V DSV to bola naozaj len nejaká taká prvá lastovička, a s ktorou treba veľmi ďalej, veľmi dobre a veľmi ďalej a prepracovane pracovať, aby v podstate sa vychytali možno aj niektoré tie hluché miesta, ktoré tam boli, respektíve tie detské choroby, tak by som to povedala. Čiže s týmto určite, v čom určite pokračovať, tak to sú, a tam možno je to správne volanie aj Centra excelentnosti, teaming, widening participation. To si myslím, že je niečo, čo naozaj pomôže a mohlo by priniesť za iných podmienok, na ktorých si myslím, že sa aktuálne už pracuje. To znamená naozaj toho zahraničný subjekt podporiť vlastne v rámci teda Slovenska a vytvoriť teda tie centra excelentnosti aj z tých projektov, ktoré možno vzhľadom na veľkosť Slovenska, ktoré možno nedostanú podporu z horizontu, ale budú vysoko hodnotené. Čiže takéto niečo si myslím, že to bolo v rámci tohto programového, teda končiaceho programového obdobia. A to si myslím, že je naozaj veľmi, veľmi, veľmi dobrá schéma, lebo aj koncentruje v podstate subjekty, mohla by mať teda ten zahraničný presah, ktorý zatiaľ tie centra, ktoré tu sú, nemajú, ale určite by bolo potrebné to zaviesť, čiže toto vnímam ako niečo, čo by bolo tiež vhodné v podstate replikovať ďalej. A ako vnímam v podstate aj aktuálnu diskusiu, aj ďalšiu podporu vlastne v rámci Horizontu Europe, tak komisia naozaj podporuje v podstate tento typ projektov, čiže myslím si, že by to bolo dobre riešiť vlastne aj teda zo zdrojov, ktoré máme my k dispozícii. Toľko asi z mojej strany. Dobre, ty si teraz vlastne hovorila o programe Horizont Europe. My keď sme sa pripravovali vlastne na túto našu diskusiu, bavili sme sa o jednom aspekte, ktorý je veľmi dôležitý práve pri čerpaní fondov, a to je administratíva, alebo teda byrokratická náročnosť. Je to vec, ktorá sa veľmi často spomína v súvislosti s fondmi, až ako taká závažná, že v podstate odradí niektorých žiadateľov od toho, aby sa zúčastnili na výzvach. A Peťo, ty si hovoril v tejto súvislosti o pripravenosti projektov, čo možno by bola vec, ktorej by sme sa trošičku mohli povenovať, lebo to veľmi súvisí práve s tou spoluprácou a medzi tým, že ako zlepšiť to financovanie. To znamená, že poďme sa možno trošičku tomuto povenovať. Tá klasická ponosa býva, že prečo štrukturálne fondy fungujú tak príšerne a napríklad európske programy ako Horizont fungujú tak super, lebo tam predkladáme len nejaký jeden financial statement ročne, zatiaľ čo tu predkladáme tony dokumentov, je to obmedzujúce a tak ďalej a tak ďalej. Takže povedzme si možno, že do akej míry toto je relevantné, práve tá pripravenosť a kvalita projektov voči tej administratívnej úrovni, ktorá je nastavená nejakým spôsobom možno zo strany našej, ako ministerstiev a nejakého goldplatingu a niekde zo strany komisie. Že podľa mňa si pomenovala dva kľúčové problémy toho, prečo je na Slovensku čerpanie v tak
akom štádiu, v akom momentálne je, že teda do konca roku 2023 máme ešte značné zdroje, ktoré môžeme zo starého obdobia dočerpať. V prvom rade je to teda systém riadenia európskych štrukturálnych a investičných fondov. Samozrejme, k tomu existujú rôzne usmernenia, nariadenia, podmienky zo strany Európskej komisie. Avšak každý členský štát si určuje potom tú implementáciu tých smerníc sám. Na Slovensku ten gold plating, ktorý si spomínala, určite je prítomný. Momentálne ministerstvo investícií pracuje na tom, aby zidentifikovalo práve tie podmienky, ktoré od nás nevyžaduje Európska komisia, aby ich v novom programovom období, ale už aj v súčasňom z niektorých operačných programov a v novom programovom období z toho jedného operačného programu úplne odstránila, respektíve obmedzila. To znamená, existujú významné aktivity, aj medzirezortné, ale aj medzisekčné u nás na ministerstve investícií, ktoré sa tomuto problému v podstate pravidelne venujú a pripravuje sa balíček opatrení na zjednodušenie systému riadenia štrukturálnych fondov. Čiže ja dúfam a predpokladám, že to čerpanie v novom programovom období by sa mohlo zjednodušiť a zároveň by sa mohlo zjednodušiť ešte do konca roku 2023 pri tých aktuálnych prostriedkoch. Čiže určite si tento problém uvedomujeme a aj s ním súhlasíme a snažíme sa ho zvrátiť. Čo sa týka toho druhého problému, ten je skôr na strane, by som povedal, prijímateľov. Na Slovensku máme dobré projekty, ale máme málo dobre pripravených projektov. To znamená, ja som žil určitý čas aj v Poľsku, to znamená, sme v podstate z hľadiska rozvoja, alebo boli sme na podobnej štartovacej dráhe ako táto krajina. No čo sa týka pripravenosti projektov, čo sa týka toho záujmu prijímateľov a zároveň aj rizika, alebo záujmu podstúpiť riziko prijímateľov v Poľsku v porovnaní so Slovenskom, sme niekde úplne inde ako krajina. Že zatiaľ, čo tam tí prijímatelia sa stavajú k tým svojim projektom veľmi proaktívne, pripravujú si projektovú dokumentáciu, idú za stavebným konaním, idú za územným konaním, riešia to bez ohľadu na to, či im niekto dá tú garanciu, že im ten projekt zrealizuje, alebo že im na to alokuje nejaké prostriedky, alebo nie. Hej, že u nás je toto, by som povedal, práve opačne. Hej, že tí prijímatelia najskôr čakajú na garanciu, že dostanú tie prostriedky a až následne majú záujem začať pripravovať projektovú dokumentáciu. Je to trošku taká hra na kurávajce, ale ja si myslím, že s takým veľkým balíkom zdrojov, aké máme momentálne k dispozícii, budú mať výhodu práve subjekty a prijímatelia, ktorí budú pripravení na čerpanie. To znamená, ak budú kvalitné projekty na stole, my sme samozrejme otvorení rôznym konzultáciám, podpore technickej asistencie, alebo teda poskytovanie technickej asistencie pri príprave týchto projektov, čo je, si myslím, kľúčové, aby sme ich dokázali šejpovať a dotvárať. Tak si myslím, že tí prijímatelia, ktorí budú pripravení, budú mať veľkú výhodu, veľký náskok oproti iným, ktorí túto predprojektovú prípravu alebo prípravu projektovej dokumentácie podcenia a budú čakať na nejakú garanciu toho, že im niekto vypíše výzvu, ktorá sa na nich bude hodiť. Čiže veľký dôraz by som na Slovensku dal na projektovú prípravu, pripravenosť projektov, pretože toto je taktiež domena, v ktorej aj v porovnaní s okolitými krajinami zaostávame. A teda ty si spomínal, že práve pri Fonde spravodlivej transformácie sa to snažíte takto zabezpečiť. Hej, čiže dať čas tomu a dať vlastne z vašej strany priamo pomoc a asistenciu práve prijímateľom, aby dokázali tie projekty dobre pripraviť. Hej? Presne tak, že aj na strane Európskej komisie existujú rôzne nástroje práve na podporu projektovej prípravy. My sa snažíme všetky tieto možnosti identifikovať a snažíme sa všetky tieto možnosti aj využiť. Čiže DG Reform, to znamená jedno z generálnych riaditeľstiev Európskej komisie, má na starosti poskytovanie technickej asistencie.
pre členské krajiny s tým, že Európska komisia priamo obstará toho konzultanta, ktorý poskytuje technickú asistenciu danému členskému štátu. To znamená, máme obrovskú výhodu v tom, že komisia nám zaplatí technickú asistenciu, komisia nám v podstate zrealizuje obstaranie toho konzultanta, čo samozrejme aj na Slovensku je pomerne často problémom. A my z toho v podstate máme už len osov, že využívame ten, tú pridanú hodnotu konzultanta na napríklad projektovú pripravenosť. Čiže toto je napríklad jeden nástroj, ktorý poskytuje Európska komisia. My v rámci Fondu na spravodlivú transformáciu v podstate sme mali k dispozícii tento nástroj na prípravu stratégie, plánu spravodlivé transformácie. Máme momentálne konzultanta k dispozícii na podporu projektovej prípravy strategických projektov, ktoré s ktorými by sme chceli začať čerpanie v rámci Fondu na spravodlivú transformáciu. A zároveň do konca októbra si ideme zažiadať ďalšiu možnosť financovania konzultanta. Potom, ako skončí vlastne to obdobie poskytovania technickej asistencie, ktoré máme momentálne k dispozícii, čiže po 12 mesiacoch. To znamená, už dopredu uvažujeme nad tým, ako by sme mohli získať takýchto konzultantov a technickú asistenciu z DG Reform. Okrem toho máme k dispozícii teda Jaspers, pre ktorý som v minulosti aj pracoval, ktorý vlastne pracuje na báze mandátu Európskej komisie, ktorý ona dáva Jaspersu a teda Európskej investičnej banke na to, aby pomáhala prijímateľom v členských krajinách pripravovať projekty. Na Slovensku máme viacnásobnú skúsenosť so zainvolovaním Jaspersu do rôznych projektov, napríklad aj projektu Accord, aj veľkého projektu medzi Slovenskou technickou univerzitou a Univerzitou Komenského, kde teda experti v rôznych doménach v rámci toho Jaspersu, či už je to veda, výskum, inovácie, energetici, inžinieri v oblasti dopravy, inžinieri v oblasti odpadového, vodného hospodárstva a tak ďalej, nám pomáhajú ten projekt smerovať tým správnym smerom a tým trendom, ktoré Európska komisia má snahu podporovať v budúcnosti. Čiže aj Jaspers máme napríklad zatiahnutý do tej projektovej prípravy projektov pre Fond na spravodlivú transformáciu. A tým samozrejme by som chcel povedať, že tie možnosti sú obrovské zo strany európskych inštitúcií. Je samozrejme na každej sekcii, je na každom rezorte, akým spôsobom si to dokáže naštudovať, podchytiť, zažiadať, vylobovať Európskej komisii. A tým pádom my u nás na sekcii sa snažíme tieto témy podporiť aj prostredníctvom tejto zahraničnej technickej asistencie, kde teda sme v podstate úspešní. Takže snažíme sa v podstate aj z národnej úrovne pomáhať tým lokálnym prijímateľom, regionálnym prijímateľom tým, že využívame tieto iniciatívy, ktoré nám Európska komisia poskytuje. Teraz vlastne znovu spomenul projekt Accord, ktorý si predtým už aj spomínal ako takú tiež jednu z best practice toho minulého programového obdobia. Ako tento projekt nejakým spôsobom môže ísť do budúcnosti z pohľadu práve spolupráce medzi priemyslom a akademickou sférou? Ako sa nás teda nadviazať napríklad v ďalšom období práve pre takýto typ spolupráce? Neviem, či by som to úplne nazval best practice. Potom som to tak ja interpretovala. OK. Hej, že je to veľký projekt v celkovej výške 111 miliónov eur, kde asi 80% výdavkov bol zameraných práve na rekonštrukciu a zároveň aj výstavbu jedného pavilónu v Bratislave. A tie zvyšné zdroje, nejakých 20%, bolo zameraných na podporu nových študijných programov, ktoré by boli spoločné študijné programy pre obe univerzity, čo by samozrejme mohlo viesť k spájaniu týchto dvoch univerzit v budúcnosti. Veľký problém s týmto projektom bola práve projektová príprava, čo štandardne trvá približne rok. Príprava štúdie uskutočiteľnosti, cost-benefit analýzy v prípade tohto projektu trvalo 5 rokov, čo je neskutočne dlhá doba. Čo samozrejme zapričuňuje aj ten stav čerpania pri
napríklad zahájení programového obdobia. Hej, že to čerpanie nabieha potom skôr ku koncu programového obdobia práve preto, že pokulhávame pri tej projektovej príprave. Dlho trvá, sú na to rôzne smernice, ktoré musíme sledovať a pripravuje sa to veľmi často na kolene a zle. A tým pádom to Európska komisia neschvaľuje. Takže aj v prípade projektu Accord bola tá projektová príprava, by som povedal, podcenená. Čo sa však podarilo zvrátiť? Podarilo sa vlastne sfinalizovať tú štúdiu uskutočiteľnosti do takého štádia, aby bola akceptovateľná pre Európsku komisiu. Kde momentálne vidíme znova problém pri tomto projekte je jeho realizácia a implementácia. Hej, čiže momentálne z tých 111 miliónov máme vyčerpaných nejakých 20. Máme rok a pol ešte na to, aby sme to dočerpali. Nejakých zvyšných 90 miliónov, čo je obrovský, obrovský challenge, obrovská výzva. Môže sa stať, že ten projekt sa ani nezrealizuje do tej miery, ako bol pripravený. A ten trend alebo tá snaha smeruje skôr v rámci tohto projektu k tomu, aby sa zrealizovali rôzne tie rekonštrukcie a výstavby. Na čo sa neberie taký ohľad, je práve tá softová časť prepájania tých dvoch univerzít, prepájania tých dvoch univerzít so súkromným sektorom a priemyslom, na čo taktiež boli vyčlenené prostriedky z tých 111 miliónov, ale nevidíme momentálne tie aktivity, ktoré by tieto prostriedky v rámci akordu čerpali. A taký možno message do nového programového obdobia na základe tohto projektu je, že určite je dôležité podporovať snahy v regiónoch na podporu inovácií, výskumu a vývoja. Je samozrejme dôležité aj pre tie regióny, aby zatraktívňovali prostredie, kde sa bude vykonávať výučba a výskum a vývoj, ale tá priorita by sa mala zamerať skôr na tie aktivity, na tie softové časti a nie na nalievanie prostriedkov do betónu. Čiže toto nie je naša pozícia ministerstva investícií, ale toto je pozícia Európskej komisie, ktorá v členských štátoch v novom programovom období chce vidieť väčšie zameranie na prepájanie, na konkrétne aktivity, na podporu konkrétnych projektov, na podporu ľudských kapacít a nie na nalievanie betónu do rôznych infraštruktúr, ktoré potom pár metrov odtiaľto zývajú prázdnotou. K tomu sa neviem vyjadriť, ale každopádne pre mňa je veľmi hodnotný tento tvoj pohľad, pretože práve si bol na tej druhej strane a teda nie že priamo v Európskej komisii, ale práve pri niekom, kto pripravuje a radí Európskej komisii a podporuje práve, aby tie projekty boli kvalitné, čo je presne, myslím si, veľmi dôležité mať oba tieto pohľady na vec, že nie iba za nás, ako povedzme za príjmateľov alebo niekoho, kto si žiada tie peniaze a potom implementuje projekty, ale vidieť to z tej druhej strany. To znamená, Európska komisia ako niekto, kto sa podiela spolu so Slovenskom na riadení tých štrukturálnych fondov, dáva tie základné podmienky, dáva to nastavenie a aj prísnosť nastavenia tých podmienok. Čím nehovorím, že to je výhovorka, že prečo u nás veci nefungujú, ale že je to tiež jeden dielik do toho kompletného puzzle a to sú práve štrukturálne fondy a že je to istým spôsobom vlastne daň za to, že takéto grantové prostriedky chceme čerpať a tým pádom tá administratíva je ako keby súčasťou toho, ale samozrejme je dobré hovoriť o tom, že do akej miery je nevyhnutná, aby bola len presne v tej úrovni, ako si ju vyžaduje Európska komisia, čo je vlastne ten gold plating, o ktorom sme sa bavili. Ale teda je super určite to, že to posolstvo odznelo, že máme teraz nejaký čas ešte, kým prídu prvé výzvy, čo je práve ten čas, ktorý vedia jednotliví prijímatelia, či už sú to univerzity, alebo teda akademická obec, alebo podniky, využiť na tú prípravu. Ty si spomínala vlastne tú komunikáciu, že vytvárať si tie vzťahy. Čiže možno ešte toto si tak krátko povedzme, že čo vieme, ako vieme najlepšie tento čas, kým prídu prvé výzvy, využiť na to, aby potom práve tá spolupráca bola efektívna, aby produkovala čo najlepšie výsledky.
si myslím, že naozaj sieťovať sa v jednotlivých oblastiach, ktoré sú v podstate. Je pravda, že takéto platformy, v podstate aj takéto podujatie, ako je práve táto konferencia, v podstate sú základom práve pre nejakú takúto spoluprácu. Zároveň aj organizácie, ako je CVTI, vedia poskytnúť support vo vzťahu k tomu, čo kto, akým spôsobom riešia, akým spôsobom vykonávať, čo sa týka, myslím, teda nejakého zamerania alebo spolupráce. Že s tým majú aj veľké skúsenosti v rámci programov európskych. Takže tam ten určitý prehľad je, ale samozrejme sieťovať sa, pripravovať sa na to, že v podstate tie výzvy prídu v nebývalom objeme. Všetko naraz, typujem. Toto. Všetko naraz. Tak ako to väčšinou býva, ale teraz z iných dôvodov, ako to bolo v minulosti. A ide o to, že v podstate sa nám tu spájajú zdroje z štrukturálnych fondov, z plánu obnovy, z JTF, ktorý teraz, keď sa bavíme len o podpore výskumu, vývoja a inovácií. Čiže už máme tri možné zdroje, ktoré budú v tom istom čase implementované. S tým, že niektoré majú obmedzenia časové, že sú do roku 2026, to je plán obnovy JTF. Štrukturálne fondy sú trošku dlhšie. A tam naozaj bude dôležité toto využiť a naozaj byť na to pripravený, na oboch stranách. Či už na strane štátnych inštitúcií vo vzťahu k administratívnym kapacitám, aby proste aj plánovaniu, to je podľa mňa ako jedno z veľkých poučení z minulosti, lebo naozaj tie výzvy, aj keď je na to relatívne krátky čas, nemôžu ísť naraz. Lebo keď proste idú výzvy vo veľkom objeme naraz, to musí dopadnúť zle. Lebo v určitej chvíli v podstate tie kapacity sú stále tie isté. Čiže tam sa to zastaví a potom už iba sa to valí pred sebou, v podstate ten balík tých zdržaní. Čiže toto je dôležité vlastne aj na strane štátu pripraviť sa administratívne, pripraviť administratívne kapacity a dobre naplánovať v podstate to vyhlasovanie tých výziev, či už vo vzťahu k iným typom subjektov, aby v podstate nie tie isté skupiny subjektov boli napríklad vo výzvach, ktoré by išli naraz. Čiže v podstate iným spôsobom prispôsobiť v podstate tie výzvy, čiže plánovanie, mať pripravené tie administratívne kapacity na to, aby dokázali ten nápor zvládnuť. A rovnako dôležité je v podstate na tej druhej strane byť pripravený v podstate dodať veci. Že to je to, čo vlastne Peťo spomínal, hej, že u nás bohužiaľ je ten trend, aj keď ho chápeme svojím spôsobom, vzhľadom na to, že tu chodia finančné prostriedky vo vlnách, potom je veľká výluka, potom je znovu ďalšia vlna a v podstate tým, že to nie je priebežné, čo naozaj z dlhodobého hľadiska je nevyhnutné zmeniť, tak v podstate sa prispôsobujú tie témy tomu, čo je práve vyhlásené. A tým, že vlastne nie je žiadna predikcia toho, že niektoré témy pôjdu teraz, iné témy pôjdu potom teraz a že nie je v podstate nejaký taký dlhodobý plán toho, ako sa bude narábať so všetkými typmi fondov, to znamená aj z štátneho rozpočtu, a aby v podstate to mohlo byť nejako synergické a komplementárne, tak vlastne všetci sa hlásia všade a prispôsobujú v podstate tie projekty tomu, čo je práve vyhlásené. A to je podľa mňa nešťastné. Nie len z pohľadu teda toho, že máme teda naraz niekoľko výziev a sú tam administratívne bariéry, ale aj z toho pohľadu, že v podstate tá pripravenosť tých projektov nie je tiež s nejakým výhľadom. Lebo keď ja viem, že dajme tomu za 7 mesiacov naozaj bude vyhlásená výzva, nie že bude prezentovaná, že bude vyhlásená, tak viem, že stihnem toto, je to áno, sedí mi to v podstate s tým, čo práve robím. Pozriem sa, čo by som mohol urobiť viacej. Teraz akože tie obmedzenia väčšinou nie sú, všetky výzvy sú partnerské v podstate, že málo ktoré výzvy sú také, že by boli orientované
zamestnané len na nejakú skupinu, hej, že teda nemôžem si vytvoriť partnerstvo, lebo v podstate tam nebudú oprávnení, hej, takže akože nejaké tie základné pravidlá, tak či tak už sú dané. Čiže naozaj na toto byť pripravený, sú sústrediť sa, ale tam sú presne obidve tie strany musia priložiť ruku k dielu, hej, že začať to plánovať trochu inak, naozaj s nejakým výhľadom, nie že vyhodím harmonogram za 2 mesiace alebo za mesiac už podávajte projekty, lebo to sa nedá plánovať. A na druhej strane akože sústrediť sa na tie silné stránky, ktoré tie jednotlivé či už podniky alebo výskumné týmy na akademických organizáciách majú. A že ako by vlastne tie projekty mohli byť rozšírené. A čo k tomu potrebujem? To je ďalšia dôležitá vec. Čo k tomu potrebujem? Či k tomu potrebujem naozaj nevyhnutne nejakú výskumnú infraštruktúru v podobe teda prístrojov, nástrojov. A už viem, že proste, čo asi, viem si to začať plánovať, že v podstate trochu inak, že začať strategicky, tak by som to možno nazvala, že začať strategicky uvažovať na úrovni štátnych organizácií a začať strategicky uvažovať aj na strane tých prijímateľov, že čo je pre mňa teraz priorita a čo chcem v podstate a čo potrebujem k tomu, aby vlastne tie projekty mohli ísť, lebo proste prostriedky budú. To ako, len naozaj teraz musíme všetci spoločne využiť tú príležitosť, lebo si myslím, že sa už nebude opakovať. Akože v takejto forme, aká je aktuálne a v takom objeme hlavne, nebude. A už máme skúsenosti, že veľakrát sa tie príležitosti nevyužili, takže myslím si, že now is the time. Hej, myslím, že toto sú úplne najlepšie konečné motivačné slova. Peťo, nejaké posledné motivačné slova z tvojej strany? Máme minútu? Ale nie, tak môže to byť aj minúta a pol kudne. Iba k tej tvojej otázke, že čo by bolo teda momentálne dôležité zo strany prijímateľov, aby robili. Samozrejme, nechceme od nich, aby momentálne začali pracovať na nejakých konkrétnych fizibilitkách, teda štúdiách uskutočniteľnosti 300 stranových a ten projekt nebude mať nejakým spôsobom zmysel. Hej. Čiže niekde treba začať. Hej. Treba začať hovoriť aj s nami, ak sa napríklad rozprávame o Fonde na spravodlivú transformáciu. My sme vypísali nezáväznú výzvu, kde sme zozbierali rôzne projektové zámery vo veľmi štrukturovanej podobe s rôznymi opismi tých projektov, ktoré nám dávajú množstvo informácií na to, aby sme si vyhodnotili, ktoré zámery môžu byť dobré a ktoré nie, a ktorým má zmysel sa venovať. Tá druhá fáza by mala smerovať potom k možno k nejakému ďalšiemu usmerňovaniu tých žiadateľov, prijímateľov, ktorí boli vybraní, k tomu, čo sa má ďalej diať, ako ten projekt možno lepšie upraviť. Hej, že vždy sa bavíme, momentálne sa stále bavíme o nejakých zámeroch, hej, že ak sa chceme baviť o rozsahu, tak možno o 10 stranových projektových zámeroch alebo business case-och tých jednotlivých projektov. Čo samozrejme je dôležité aj pre toho prijímateľa, aby získaval akoby od nás spätnú väzbu a ten projekt ďalej rozvíjal a počúval samozrejme aj ten feedback, ktorý dávame. No a následne, hej, sa môžeme začať baviť o tom, že treba nejakým spôsobom začať pripravovať napríklad žiadosť, teda projektovú dokumentáciu, nejaké územné konanie, stavebné konanie a tak ďalej. Ku všetkému ten prijímateľ často potrebuje aj externú pomoc nejakých konzultantov, čiže dokážeme pomôcť aj v spolupráci s tými externými technickými asistencami, ktoré som spomínal pri zadávaní zákaziek pre tých konzultantov, lebo je nesmierne dôležité to, aby tá zákazka bola veľmi dobre a špecificky zadefinovaná, aby ten konzultant pripravoval to, čo ten projekt reálne potrebuje pripraviť. Čiže bavíme sa o terms of reference, hej, čiže či vieme aj s týmto pomôcť. Následne vieme poskytovať usmernenia počas prípravy tej projektovej dokumentácie už, ktorá je veľmi špecifická, hej, že venuje sa rôznym oblastiam, ktoré sa týkajú toho projektu, či už dopytovej analýze, či už nejaké analýze alternatív, finančnej analýze ekonomickej alebo analýze ekonomických dopadov, manažovanie rizika a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je tiež veľmi dôležité a taktiež kľúčové aj pre nás, aby sme boli súčasťou týchto procesov. No a následne, hej, už sa rozprávame o tom, aby sme správne naplánovali tie výzvy a aby sme správne dokázali potom tie pripravené projekty nejakým spôsobom motivovať k tomu, aby si zažiadali tú možnosť financovania z víziev. Takže toľko asi z mojej strany. Ja súhlasím s tým, čo povedala Aďa. Tých prostriedkov je
je množstvo a bude pre nás dôležité začať čerpať čo najskôr, aby sme sa neocitli v takej situácii, ako sme teraz, že si to necháme nakoniec. Tak ja verím tomu, že tentokrát to bude lepšie ako v minulosti a že toto vaše posolstvo sa dostane k našim poslucháčom dnešným a že na základe toho si začnú pripravovať dopredu svoje projekty, aby to viedlo v konečnom dôsledku ku kvalitnejším projektom, ktoré budú mať dlhodobé výsledky. Práve na spoluprácu medzi akademickým a priemyselným sektorom, čo bola vlastne téma nášho dnešného panelu. Ďakujem vám veľmi pekne za tento príjemný rozhovor a teda verím, že ešte niekedy na budúce sa stretneme k podobnej téme, lebo je to vec, o ktorej sa treba veľa rozprávať práve kvôli tomu, aby toto ďalšie programové obdobie dobre dopadlo. A ďakujem všetkým, ktorí s nami zostali a aj trošku po termíne a myslím si, že tým pádom končíme tento panel. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme.